Ako vám to povedať, aby ste to pochopili všetci? Pre ľudí z iných častí Slovenska polúpať. Ako sa dá trénovať online? Áno, je si to ťažké predstaviť, ak ukážem vám, ako trénujem online. Pri mojej práci sa špecializujem na chudnutie, priberanie, na správny výber potravín a správne stravovacie návyky a snažím sa pristupovať proklientsky a individuálne ku každému klientovi. Každému abonentovi na začiatku položím pár otázok, ktoré mi zodpovie. Stručne ho spoznám, zistím jeho predstavu a fitness ciele a následne budem mať na výber medzi jednorazovou konzultáciou, osobnými tréningami, programom Buď fit a vstupom do súkromnej skupiny na Facebooku a na Instagrame. Pri programe Buď fit a pri jednorazovej konzultácii človek získa výcherný stravovací plán, tréningový plán, suplementačný protokol a exkluzívne vstupy do facebookových skupín a do skupiny na Instagrame. Rozdiel je pri jednorazovej konzultácii, kde človeka navediem, vytvorím mu plány, zodpoviem mu všetky otázky a už je cestou samouka. Pri programe Buď fit tam je veľký rozdiel. Snažím sa ku každému klientovi pristupovať individuálne, proklientsky, vytváram plány na mieru. Pri programe Buď fit, čo je najčastejšia služba, človek môže ma bombardovať rôznymi otázkami, pýtať sa čo najviac, celú jeho zodpovednosť za premenu preberám ja. Non-stop komunikujeme, každý týždeň spolu voláme, meníme, meráme plány, len aby bol zabezpečený progres, pretože za to som ohodnotený. Tak predsa aj takto sa dá trénovať online. Snažím sa hľadať cieľ, cestu a nie hľadať výhovorky. Ak aj ty si za túto myšlienku a tvoj cieľ je schudnúť alebo nabrať, tak mi napíš a rád ti pomôžem s hocičím.